Please don't stop the music. Please don't stop the music. Jaký rádios, čo Kde sme to, Cibo? neviem, v Rakúskej po 70 si to mali ísť, ne? Idem. A však ide fakt? Prečo mi prišlo, že ideme rýchlo? Tam ale jaká hmla, jaké oné hmly z tých všetkých fabrík. Jaké listy. Jaký oný mrakodrap, pandrlák. To ja nepoznám také, ja som z dediny. Oranžové skláču. Ja som normálny elektrikár. Haló? Není sú doma. Ale bátoch na výbavu máš ako... Normálne, natoč, kámo, elektrikárska výbava. Kámo. Natoč je vnútri, kámo, všetko, čo potrebuješ. Kombinačky, nožík, zmršťovačky, multimeter, všetko. Všetko, káble, všetko, očka, všetko na elektriku. Takto cca, to má byť na druhej strane, to je dobré. Cca, hej. Pozri sa, kde je tá tyčka, neviem, či tam dočahuje. A na rovnej koleso v tom rade. Máte kúry? Ani no. Jo, aspoň centimetr 2. Jedine, že by si to skúsil toto povoliť ešte. Tam už excentrickú, teda tu. Nie, Opačný závid, nie? Či čo myslíš? ja to nemyslím. Ani neviem. Podložku, maticu. Strhni to do noca. Ne, veľmi to zamastí. Áno, však to je vnútorný a vonkajší závit. Dobre, okej, tuto vidím, lenže toto nechce vôbec. Tak, lebo sú zažraté, tak si ich musíš chytiť tú ľavú tyčku do Ale blice. Matej, nechápeš toto? Čo? Chápeš, že tam nevidím, no, Sa tam pozri. cca, okej. Čo? Jak som na chate ja kúril. Jaj, ty kokos! Kokos, ale takú chatku by sme mali dať. Tá bola parádna, Ja no. som ju kúkala, ale je vypredaná už. Čo mi tu Chata labuť. Čo to drží? Chata labuť, opiče z chatu. Chata labuť bola to. To bol luxus. Strašne si to Ja? To je kruhové, čo by si tam... Ty si začal to do a potom David to dorazil. Však práve, že toto je kruhové, Matej. Kde tu máš, s čím to máš? Čakaj, tu není žiadna kontra. Jednotku mi podáš? Nejde, Chápeš, že? on to chce točiť na niečom, čo je kruhové. Ale máme. Pritom, ako dobre, ja viem, že to tu není až tak vidieť, ale on by to mal točiť odtiaľto. Čak tam to je Matej. vydrané. Jak mi poví kokot? Kámo, ja som síce ryšavý, ale ty si dobre. Počkaj, ja rozmýšľam, nechaj ma. Kámo, nerozmýšľaj. Proste to správ. Tá matka sa točí. Tá matka sa točí, jak to mám dobre? Daniel, však to chytíš, ale tá matka sa točí. To chytám, kde sa netočí. Vycháloval tú bagetku. Myslíš, hodno? Poďže ty už rozsáhli. Chápeš? Nechápem. Ja to nepôjde, kámo. Dal faul, bez tebe líkám, že čau. Nemám čas, píču, čeká na mne plný klub. Ber mi dát víc lásky, než ty, tak neříkej, že jsem zmrt. Ja nemám Jak moc som ten Dávid, myslíš? Moc. To napichol. Kámo, podľa mňa budú tvať papier jedna rada. Ale vždy príde zase. Nejde mi to.
Oh my god. Inak Že tento, on musí byť fakt na silu. To je neuveriteľné. tento žrebec, ktorý tu majka na tom aute, je slobodný. Takže ženy. A rád utráca peniaze za tie ženy. Aj Ríšavý. No, ale tak decentne. Matej, že rád utrácaš za ženy peniaze? Že rád utrácaš za ženy peniaze? To je moje hobby. No, prečo to nefunguje? Tam tá pružinka. No. Pozeral si to? Myslím si. Však kámo už nemá co byť čo iné. Poď. Nie? Nejde kľúčka, nežal. Zoberte takúto mašinku. Čo si vstúpil na klinec? O tú odrezanú, o to odrezanú ramenu. Teraz ďalej čo? Ďalej to musíme si zobrať druhú rukavicu. Celý čas som mal mať opačnú rukavicu. Kladivo, ktoré nevypadáva, pozrite. 600 asi gramové, 600 kladá. Takto pristupíme. Nejebám! Táto kľúčka nepôjde, že vybrať, kámo, musí ísť. Tomu ver. Však vyberme tú kľúčku. Hovorí, že kupuje. Spadlo. Ale to je únava materiálu. Mekanik? Únava materiálu. No, ale tuším, celé auto bolo unavené. To auto koľko spalo? Že celé môžeš vyjebať. Ja neviem. On kým opravil kľúčku, ja som stihol vybuchať. Problém je, že ja som ho neopravil, čo som ho Teraz zostáva otázka. Kto to tam dá naspäť? Nemôžeš, kámo, to nikto nefunguje, že dvaja fungujú. Jeden musí fungovať. Kámo, to sa zlepí. Áno. Daniel, inak pečeš, či varíš? Varíš. A dobre, ale pozri sa na tú kľúčku. Náš provizorný varič. A pretáčal? Nie. To je tvoja robota. Tak, že ten originál je na 46. To je bolo totál výborné. Chápeš, čo myslím? Ale ja ich nemám na aute, som vždycky. Ja viem, počkaj. Daj mi kladivo, vyklepneme tento. Zahráme si takú hru, Tak nič. ja budem prísny učiteľ s paličkou a ty neposlušný žiak. To by sa ti páčilo, že? Že by som takto prišiel, že robiacej, makaj. Že povedz ešte raz, ja máš zlomený nos. Kámo. Je raz taká diera. No jedine fakt, že navrhnúť, či narezať. Tak? Tak. No. Ozaj? Takže ja ti presne ukážem, jak majú ísť, dobre? Taká ďura? To je akurát na môj hod. Keď povieš. By tam nemusel ísť tak zle. To povedz dobre. Dvakrát klepneš kladivom. Tak jak naposledy. Rameno čo najväčší záklon, takže sem, že? To je záklon. Nie. Rameno čo najviac predu, že by takto? Sedí to na tú hránku? Na ten výrez? Sedí. V podstate. No jasné. No dobre. A docela v pohode. Dobre, čiže on tam ide takto. Teba, áno. Prirovnávaš, to tam je Mongol. Jak lobotom si tu lahám. Bude sa brúsiť ramenečko. Kto to čo rozmýšľal? Boli to?
Viem, že to nie je tvoja silná vlastnosť. Že to zrovna ty povieš, tak to je halus. Aspoň som nemal v týme takých hlobotov. Ale? Biješ dozadu, ale vlastne ty, Biežem zo zadu. ale prikládaš ten oný takto. Jej, padám. Skúsim mať mu takú pokotrbe. Matej stál, jeden stál 40 €, takže... Však neplať, neboli. Neboli. Kam ich chalani p***li, ty kokozové? Šroby kill dal. Asi sem. Kámo! Čo si drbe na prvú dobrú, jak tam skočili, jak do maminy. Kámo, my už môžeme lisovať. Otvorme si lisovňu. Hlavne ty. Oli? Ja som na to dýchol a porad to zblklo. Aha. Toto v žiadnom prípade nerobte. Prídete o celé ramena. Zašrobujme už, šroby tu máte. Nie, kde budú. Niekde. Niekde. Vidíš? Začiatok ide. Dobre, natlčeme ho tam keď tak. No tak poď zozadu, ja to budem držať. Aha, Či idem ja zozadu? Nie, ja. Ty chceš búchať, že? OK. Držať. Vidíš, dúfam, že ho klepneš po prste. No, už ho vraca. Čo? Už ho vraca. Asi tam je kopec hore. Asi určite. To je dobré. A to už dobuchá, ne? Cibo? Ha? Skús nájsť. Počkaj, ja ti prosím. Ja viem, ale podobné. Takéto podobné šramy. Krabici? Tak zober si. Potrebujem, pamätám. No. Naraz ako je ona k***na je na guličke. Ktorý kokos tam dal? Taký zagitovaný tu je ten bod. Maťo. Mňam, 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 mňam. Mňam, mňam. Mňam, mňam. Ježiš. Na nič cez to nevidí. Však lebo sú podanovi, tie sú masné. Vlastne jak tie 12-ky, čo chodia do 12. Aha. Som morálna podpora. Ty kokot. Jau. Adam, máš tetanovku. No, tetanovku nejde, kámo, ale ak som si prerazil nohu,